Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Krvilační bastardi. Takto práve pomenoval premiér Robert Fico liberálne médiá na čele s denníkom N. A má úplnú pravdu, myslí si europoslanec Ľuboš Blaha, Smer, SSD. Premiér Robert Fico, Smer, SD, pripúšťa zmeny v mediálnej legislatíve. Avizuje napríklad zriadenie Národného mediálneho úradu, Poukazuje i na potrebu zavedenia práva na opravu a odpoveď a uvažuje aj nad úpravou povinností potrebných pre výkon práce novinára. Uviedol to na útorkovej tlačovej konferencii, kritizoval pritom stav súčasných médií. Advokát, notár, sudca, právnik musí mať vysokoškolské právnické vzdelanie. Prečo by nemalo platiť, že novinárom bude iba ten, kto je buď žurnalista vyštudovaný alebo absolvoval nejakú rekvalifikáciu? Mali by ste byť súčasťou možno nejakých stavovských organizácií, kde budete mať nejaké disciplinárne konania, podobne ako majú advokáti, odkázal predseda vlády novinárom. Súčasný stav označil Fico za mediálny bordel, ktorý podľa neho neexistuje v žiadnej inej krajine Európskej únie. Myslí si, že novinári si robia, čo chcú a nenesú za to žiadnu zodpovednosť. O zámere mediálnej reformy v útorok hovoril aj podpredseda Národnej rady Noarysovom Mappy, Syria líder koaličnej SNS Andrej Danko. Chcem avizovať, že pripravíme Národný mediálny úrad, budeme sa baviť aj o stavovských organizáciách médií a o pravidlách, uzavrel. Média totiž podľa vlastných slov viní za vytváranie frustrujúceho stavu. Klieskam, zverejnil Ľuboš Blaha na sociálnej sieti Telegram, názor Ľuboša Blahu preberáme v plnom znení. Práve som si vypočul, ako premiér na tlačovke koalície naložil novinárom a môžem povedať jediné, klieskam od rána do večera klamú. Sú to oni, kto nesie zodpovednosť za pokus o vraždu premiéra Slovenskej republiky. A zjavne im nestačilo. Platia ich rôzni oligarchovia, nadnárodné korporácie, milionári z Esetu a samozrejme Soroš. Za to, aby tu robili farebné revolúcie. 4. A my sa teraz naplno sústredíme na to, aby tu tento bordel prestal. Neexistuje, aby nenesli žiadnu zodpovednosť. Už stačilo. Keď kopú do nás, tak vrčia ako rozzúrené dogy. Ale keď sa bavia s opozíciou, hryskajú ako čivavy krátkosrsté. Krásny príklad. Aktuality dnes uverejnili rozhovor s vlastizracom Naďom, kde tomu primitívovi nadbiehali ako pubertiaci na prvom rande. Ten lúzer tam šíril typické fašistické myšlienky, že treba zakázať médiá, ktoré sa mu nepáčia. Aj Goebbels mal taký plán. Najskôr si tam Naď s redaktorom hrkútali, ako počúvajú aj nepočúvajú Infovojnu, gratulujem Adrianovi a Norovi glacnej reklame a potom z Naďa vyšla takáto perla ducha. Keď pán Blaha bude šťastný, keď budem odsúdený, tak ja budem zasa šťastný v ten deň, keď budú všetky tieto pseudoportály na Slovensku povypínané. Toto je politický program akože demokratickej opozície. Zapchať ústa každému, kto má iný názor. Toto hrozí, ak sa dostanú k moci. Vypnú celú alternatívu. Zlikvidujú slobodu slova. Šimečka a naď. Na rozdiel od nich alternatívne médiá nevlastnia žiadny oligarchovia ani sorošovia. A to im vadí. Že tam ešte stále dostáva priestor zdravý rozum a nie tie ich extrémne progresívne ideológie. Nať zašiel tak ďaleko, že sa sám navrhol na Nobelovú cenu za mier. Za to, že protiústavne posielal naše stíhačky či S-300 na Ukrajinu, za to, že zrádzal Slovensko, za to by chcel Nobelovku zamier. To už by rovno mohlo dať Nobelovku aj Hitlerovi, či Johnsonovi, alebo Netanjahuovi. Sorry, Jaro, vojnovým zločincom sa Nobelovky obvykle nerozdávajú. Ale to tebe asi ťažko vysvetľovať. Ty sám seba vnímaš ako hrdinského aristokrata a Jasona Stetema. Čo takému to ťulpasovi vysvetľovať? A prestaň už vyplakávať, náď. Ja viem, že sa bojíš, že skončíš v base. To ťa len hryzie tvoje svedomie napáchal si strašné veci a krvilační bastardi z médií ťa kryli, mlyny spravodlivosti síce melú pomaly, ale isto. Ak za svoje zločiny skončíš v base, Slovensko bude oslavovať, skonštatoval Ľuboš Blaha v závere príspevku na sociálnej sieti Telegram.